Čaute ľudia u môjho prvého videa, kde rozprávam a no a v tomto videu vám porozprávam o mojom YouTubeom kanáli a taktiež musím vám povedať niektoré veci. Takže čaute, ja som Nejty a na tomto kanále budeme natáčať hlavne Brawl Stars a budeme tu natáčať aj Minecraft. Momentálne vidíte, že tu hrajem Minecraft Hardcore a to by som nebol ja, kebyže nezabudnem natáčať neskôr. Takže môžete tu vidieť, že už som niekde v loďke a plavím sa. Je to preto, lebo zabudol som to nahrávanie, jak som povedal. A ako ďalšie, mám už nejaké veci, možno už mám full dia armor, už sa nepamätám na to video, ale môžete tu vidieť, že nezapol som nahrávanie, nevadí, budeme pokračovať ďalej. A v tomto hardcore to bude taká menšia séria, to je trošku väčšia séria, budeme tu natáčať čo najdlhšie, ako budeme to proste natáčať dovtedy, dokým prežijeme a asi tak, takže môžete si užiť video. Aj keď sa vám toto video páči, aj keď nepáči, môžete dať like aj odber. Ja budem len rád, som tu začiatočník, takže dúfam, že sa vám moja tvorba bude páčiť. Takže už sme naspäť v baseke, ako vidíte mám túto string farmu na to, aby som mohol tradovať s villagermi a full dia, keby sa pýtate, tak full dia som získal s tradovaním. A ešte jedna dôležitá vec, poviete si, že prečo som bol ďaleko tak od domova. Hľadal som púšť, vďaka Chunkbaseu som ju našiel a hľadal som kaktus na farbivo, aby som ho mohol potom farmiť ten kaktus, takže ten kaktus mám na to a že na čo mi je zelené farbivo, to je hlavne na moju budúcu baseku, lebo je fakt dobrovská, bude trochu aj zelená. Ďalšia vec, 38 levelov, to je všetko tradovanie, nečitujem, toto je všetko tradovanie, takže neviem, čo také ďalej som to robil vo videu, ale môžete si ho ďalej užiť.
Takže ľudia, dúfam, že ste si toto video užili a ja sa budem tešiť na ďalšie video s vami. Čaute.